Úspešná rybačka v mojom prípade začína nejakou tou prípravou, a to znamená prípravou krmenia a vadenia pre tie rybky. V tomto prípade som zvolil kukuricu, ktorú som pred 2 dňami zalial vodou a dneska som si ju uvaril, ale uvaril som ju tak, že niektoré tie zrniečka sa už začínajú rozpadať. A to z toho dôvodu, aby každá jedna tá zložka, každý ten jeden komponent toho partiklu bol poriadne uvarený, aby to zbytočné ryby nezapieklo alebo v podstate nepresítilo a aby prijímali tú potravu aj dlhšiu dobu. Čiže prvá zložka je kukurica, druhá zložka je tigrí orech. S tým, že tu, čo vidíte, tak je to zbytočne veľká dávka. To si rozdelím na 2 časti a polovičku dám do mrazáku zamraziť a polovičku použijem do tohoto mixu. S tým, že ešte k nemu pridám aj trošku repky olejnej, ktorú dneska večer zalejem vriacou vodou, nechám to, nech to poriadne nabotná a zajtra ráno alebo zajtra do obeda to pridám do tohto samotného mixu. Repku máme pekne sparenú, konečne. Tak ako to vyzerá. Teraz ju zlejem vody. Doplním ju do pripravovaného mixu, ktorý máme. A toto je finálny produkt, s ktorým budem krmiť. Kukurica, repka, tigráč. Kukurica, repka, tigráč.